opiciak. Huka, huka, huka. Musíme konať. Poďme. Bude problém. Krúdovci nový vek. Dnes o 20:40 na Jojke. Viete, čo je pri pečení najťažšie? Pol dňa vaľkať cesto? To je lepšie ako fitness. Tvoriť, piecť a ozdobovať? Nie je nič jednoduchšie. Nájsť kvalitné suroviny za výhodné ceny? Všetkých nakúpite v Lidli. Preto už od pondelka v ponuke čerstvé vajcia veľkosti M iba 8,49 za 60 kusov, salko tradičné len €45, hra na pečenie iba 65 centov a Finkare čokoládová poleva len €6 centov pri kúpe 3 kusov z Lidl Plus. Lidl, správna voľba. Ondrík, stratil sa nám internet. A cez čo mi voláš, detko? Počuj, aké mám heslo na seriály? Mama 1, 2, 3 nefunguje. Ahoj. Ako si ťa pridám za priateľa? Optický internet s rýchlosťou svetla si u nás užíva každý. Teraz navyše s inštaláciou zadarmo. Orange. Od Lindt švajčiarskych majstrov čokolády. Neodolateľne jemná pralinka. Lindor. Urobte si čas pre seba a vychutnajte si ho s pralinkou Lindor. Darujte jedinečnú chvíľku ku dňu žien. Koľko svetov sa skrýva v stavebniciach Lego? Toľko, koľko si len dokážete predstaviť. Objavte nekonečné svety kreativity so stavebnicami Lego. Máte radi Veľkú noc? Vrajeme vám pestrú Veľkú noc. S farbami jary a obľúbenými jedlami, ktoré patria na sviatočný stôl. Už od nedele parenica 110 gramov za 99 centov, horčica plnotučná 350 gramov z Kaufland Card za 75 centov a med kvetový 900 gramov za 3,49. Kaufland. Terno Šupakúpa. Tento týždeň krajomaslo čerstvé za €1,95 a popradská extra špeciál za €3,49. Vyskúšajte aj produkty našej privátnej značky Terka. Super kvalita za výhodnú cenu. Terno. Stres. Úzkosť. Poruchy spánku. Zastavme tento nekonečný kolobeh. Spoľahnite sa na Sedatív PC. Sedatív PC zmierňuje váš stres počas dňa pre nerušený spánok v noci. Neutlmuje a nespôsobuje závislosť. Sedatív PC. Buaron. Nájdete si svoj štýl na Zalande. Tada. Toto je môj priateľ, Marek. Čaute všetci. Čo to máš na teniskách? Kvety. Študujem botaniku. Vážne, ocko má tiež rád rastlinky. Vitaj do rodiny. Ideme striať. Deti môžu získavať vedomosti mnohými rôznymi spôsobmi. Ale najlepšie je učenie spoločnou hrou. Lego Duplo. Začnite vo veľkom. Prekáža vám bolesť? Vešanie záclon nemožné s mojimi ramenami. Pri bolesti ramien vyskúšaj Dolgit, ten zlatý krém z lekárne. Krém Dolgit má lokálny účinok proti bolesti a zápalu. So zlatým krémom Dolgit zvládnem všetko. Dostupné aj výhodné 150-gramové balenie. Stále to nie je dokonale čisté. To je kvôli špinavej umývačke. No a? Somat čistič umývačky riadu. Pridajte do plnej umývačky. Odstráni vodný kameň a mastotu pre čistú umývačku riadu. Somat čistič umývačky riadu. Kávové novinky Edušo.
A všetky chcú ísť k tebe na kávu. Vyskúšaj ich. Dobrá správa, nová káva. Edušo. Tak silné, že len dvojité je silnejšie. Edušo Espresso Intenso. Vyskúšaj ho. Niečo vám poviem o nástrojoch môjho úspechu. Všetko, čo som si vybudoval, mám vďaka sile v mojich rukách. Tak ako ty. Máš na to. Nástroje, záhradné náradie, príslušenstvo. Parkside. Jogobela, Jogobela. Ten je plný energie a ona ľahučká ako pierko. Inšpirujte sa bohatstvom chutí Jogobela. Teraz s nádychom exotiky. Jogobela. Jogobela. Dobrého vždy skrýva veľa. Deti ste